Ježiš pred Pilátom stojí tam, zradený bez bratov sám na sám. Otázka zavznieva stádiaľ k nám, s Ježišom ja čo spravím? S Ježišom ty čo spravíš, odpoveď sebe sám. Príde čas, musíš sa pýtať, čo spraví so mňou pán. Ešte vždy Ježiš tlie, verný chceš jemu byť, lebo nie. Pýta sa vlastné ťa svedomie, s Ježišom ja čo spravím? S Ježišom ty čo spravíš, odpoveď sebe sám. Čas musíš sa pýtať, čo spraví so mňou pán. Vyhneš sa Pilát, tak učiním, zvolíš ho za to, že vykúpil. Márne bys otázku umrtvil, s Ježišom ty čo spravíš? S Ježišom ty čo spravíš? Odpoveď sebe sám. Príde čas, musíš sa pýtať, čo spraví so mňou pán. Vyznávaš jeho, že tvoj je pán, alebo zaprieš a budeš sám. Svate a vážne znie znovu k nám, s Ježišom ty čo spravíš? S Ježišom ty čo spravíš? Odpoveď sebe sám. Čas musíš sa pýtať, čo spraví so mňou pán. Ježišu, srdce ti odovzdám, ako som prijmím a otolkám. V tebe len život i všetko mám, ty si môj kráľ, môj Ježiš. Ježišom ty čo spravíš, odpoveď sebe sám. Príde čas, musíš sa pýtať, čo spraví so mňou pán.